Toto moje rozprávanie je určené všetkým učiteľom, elementaristom, ale zároveň aj rodičom, ktorí by mnohokrát veľmi radi pomohli svojim deťom pri učení, ale mnohokrát nevedia ako. Svoje rozprávanie by som chcela uviesť otázkou. Či si pamätáte, akou metódou ste sa učili čítať? Asi mi nebudete vedieť odpovedať. Sú to veci, na ktoré človek zabudne, nevie. Vie povedať, že v škole bolo dobre v prvej triede, alebo nebolo tam dobre, ale to je asi všetko. Ako dospieť dieťa k tomu, že vie čítať, to si prestane pamätať. A mnohokrát z tohto vychádza aj učiteľ. Nevie, akým spôsobom sa dieťa naučí čítať, čo je pre najťažšie. Rada by som vám predstavila súbor učebníc, v ktorom je uplatnená univerzálna metóda, vhodná prakticky pre každé dieťa. A chcela by som vašu pozornosť upriamiť trošku do histórie šlabikárov. Tu vidíte posledné 3 z nich, ktoré sa u nás používali od 70. do 90. rokov. Boli rozsahom aj formátom o mnoho menšie ako tie, čo poznáme dnes. Aj s čítankovou časťou mali približne okolo 90 strán. Čo však majú spoločné tieto šlabikáre, je, že pochádzajú od jedného autora a uplatňuje sa v nich jedna jediná metóda, ktorá sa za 10 ročia nezmenila. Analyticko-syntetická. Keď sa však pozrieme do histórie starých šlabikárov, zistíme, že to nebola vždy len analyticko-syntetická metóda, ktorá sa používala až do 90. rokov minulého storočia a v istej podobe sa vlastne používa dodnes. V literatúre sa dočítame, že jestvovalo obdobie, kedy sa používali aj mnohé iné metódy. Nie je mojím cieľom teraz všetky vymenúvávať, ale zastavím sa aspoň pri niektorých. Aspoň pri krátkom popise. Pre mňa bolo napríklad veľmi zarážajúce, keď som sa v literatúre dočítala, že jestvovali v minulosti tzv. Syntetické metódy, kedy sa dieťa naučilo čítať v priebehu niekoľkých týždňov. Ovšem za socializmu tieto metódy považovali za nevedecké. A za jedinú akceptovateľnú metódu považovali práve analyticko-syntetickú hláskovú metódu. Ako začínajúca učiteľka som sa stretla s tým, aké problémy nastali vo výučbe čítania po prípravnom období. V prípravnom období bolo všetko v najlepšom poriadku do okamihu, pokiaľ deti nezačali čítať prvé slabiky. A tam som si poprvýkrát uvedomila problémy analyticko-syntetickej metódy a nedostatočnú prípravu na čítanie. V šlabikári bol obrázok, ako jedno dieťa drží písmeno M, druhé drží A. Sú ďaleko od seba. Deti prečítali M, A. Potom sa detičky postavili k sebe a malo sa prečítať ma. Malo. A ja som si myslela, že to tak funguje. Žiaľ, nefungovalo. Keď boli písmená pri sebe, deti prečítali M, A. Rýchle za sebou. A nech som robila čokoľvek, v ten deň sa mi nepodarilo naučiť ich prečítať ma, a okrem toho me, mo, mu, my. Odrazu som mala pocit, že mám plnú triedu hlupáčikov. Dovtedy rozumné deti sa mi takto premenili. A spravila som presne to, čo snáď každý z nás, keď sa mu nepodarí deti niečo v škole naučiť. Dostali to na domácu úlohu.
Na druhý deň som bola veľmi prekvapená. Deti čítali krásne. Vedeli to doslova vysypať. Ale videla som určité zmeny, keď som sa pri čítaní k niekomu priblížila. Bol tam obranný reflex a podobné zážitky. Na druhý deň prišla ďalšia spoluhláska a situácia sa zmenila znova. Deti nevedeli prečítať slabiky. Vtedy som si poprvýkrát uvedomila, že to, čo mi deň predtým tak s úžasnou istotou čítali, vedeli naspamäť. Trvalo to ešte hodne dlho, kým som prišla na to. Prečo? Pre deti, a to som sa neskôr dočítala aj v literatúre, nie je najťažšie zapamätať si písmená. Pre deti je najťažšie vedieť spojiť spoluhlásku a samohlásku do slabiky. Niečo, čo my, dospeláci a vyspelí čitatelia, už nepoznáme a ani nám to nepríde na Neviem, či mám povedať, že bolo pre mňa šťastím, že aj ďalší rok som mala prvákov a problém sa vynoril znova. Ovšem trvalo to nejaký čas, niekoľko rokov, kým som prišla na to, čo mám robiť, aby som sa problému vyhla. Poprvýkrát som si uvedomila, že prípravné obdobie je dlhé, stále o tom istom a pre deti, ale i pre mňa dosť nezáživné. A tak som postupne začala do tohto prípravného obdobia vkladať isté veci. Prvá z nich je čítanie bez písmen. Tak som sama pre seba a najmä pre deti nazvala sluchovú syntézu hlások do slabiky. Bola som prekvapená. Bolo iba zopár detí v triede, ktoré to pochopili na prvej hodine. V podstate by som mala popísať, ako sa to robí, pretože je to dôležité. Deťom som povedala, že sa naučia niečo, čo im neskôr veľmi pomôže pri čítaní. Teda nejako som to nebalila do nejakých rozprávkových záležitostí. Povedala som im o tom pravdu. Uvedomovala som si, že hláska M je najmenej vhodná na to, aby pochopili sluchovú syntézu. Použila som hlásku S. Povedala som deťom, nech sa pokúsia spojiť S a. Pochopiteľne nereagovali, pretože nevedeli, o čo ide a preto som to urobila ja. Povedala som sa. Druhým krokom bolo, že som to zopakovala. S a. Z triedy sa nesmelo ozvalo sa, ale princíp nepochopili. V zápäti som im povedala, že urobíme to ešte raz. S a. Bolo to smelšie, nasledovalo. A teraz niečo veľmi, veľmi podobné. S, e. Nesmelo sa ozvalo se. Potom s, i. Si. Zistila som, že ten prvý deň to pochopilo asi 6 detí v triede, lenže vtedy sme ich mávali 34, si treba uvedomiť. Tejto činnosti, tomuto čítaniu bez písmen, sme sa potom pravidelne venovali na každej hodine čítania. V priemere takých 5 minút. Každý deň pribúdali deti, ktoré zvládli túto sluchovú syntézu, toto čítanie bez písmen. Napriek tomu musím povedať, že časť detí to zvládla až ku koncu prípravného obdobia približne za 3 týždne, aj to vďaka tomu, že mala možnosť nie to pochopiť rozumovo, ale napodobňovali svojich spolužiakov, až sa im to vžilo. Samozrejme, potom som začala používať ďalšie hlásky, M, V, L, S a tak ďalej. V okamihu, keď som si bola istá, že to vedia všetci žiaci, mohla som prejsť k vlastnému čítaniu.
Výsledok bol prekvapujúci, pretože deti čítanie slabík, rôznych slabík zvládali bez problémov. Ešte by som chcela podotknúť, že by sa mohlo zdať, že toto čítanie bez písmen alebo tú sluchovú syntézu mnohé deti, že im to trvalo preto tak dlho, teda pochopenie, že boli menej nadané, nebola to pravda. Z mnohých z nich sa ukázali neskôr, ako boli výborní čitári a premianti triedy. Teda s rozumovými schopnosťami tých sa to netýka. Teraz by som vám rada predstavila prvú časť šlabikára. Vyzerá trošku ináč, ako ste boli zvyknutí. Je tam niekoľko nových prvkov. Prvé, čo si všimnete, sú nápovedné obrázky. Je to niečo, čo veľmi pomáha deťom, zbavuje ich predovšetkým stresu, pretože v tej klasike učiteľ postupne vyvodzuje jedno písmeno po druhom a dieťa si ich musí jednoducho zapamätať. Nikdy nemá možnosť overiť si, alebo teda keď pri čítaní niečo zabudne, spomenúť si na písmeno. Mojím učiteľským snom bolo mať raz taký šlabikár, ktorý by poskytol deťom tú potrebnú istotu, zbavil ich drilu, v ktorom by si našli všetky potrebné pomôcky. Súbežne s rozvíjaním reči, teda rozprávaním obrázkov, sa zároveň dieťa cvičí v rozoznávaní hlások na začiatku slova, čo je základ práce s nápovednými obrázkami. Vďaka tomu si potom vie veľmi pohotovo vyhľadať písmeno, ktoré zabudlo, ktoré si nevie vybaviť. Súbežne s rozvíjaním rečí, teda rozprávaním o obrázkoch, sa dieťa učí rozlišovať, čo počuje na začiatku slova. A vďaka tomu je potom neskôr veľmi zbehlé vo vyhľadávaní potrebných písmen v nápovedných obrázkoch. Treba povedať, že tento šlabikár plní zároveň úlohu pracovného zošita. Deti pracujú priamo do šlabikára a takýto charakter má nie len táto prvá časť šlabikára, ale aj druhá, čítanka a aj písanky. Rovnako dôležité ako sluchové rozlišovanie je aj zrakové rozlišovanie, ktoré si deti cvičia na rôznych typoch úloh. Všetko, čo učiteľ potrebuje, všetky postupy, nájde v metodických poznámkach. Musím povedať, že v tomto prípade je metodika veľmi dôležitá. V minulosti boli učitelia zvyknutí metodiku ignorovať. Často boli formálne a učiteľovi veľmi nepomohli. Odporúčam do pozornosti najmä metodické poznámky. Práve tam je to všetko metodicky nové, čo v tomto šlabikári nájdete a návod na použitie. Veľkou pomocou v prípravnom období môže byť príloha, ktorá pozostáva z obrázkov a z písmen. Je možné ňou hrať pexeso, k písmenám hľadať vhodné obrázky, alebo naopak. Jednoznačne je to veľmi dobrý pomocník vo výcviku čítania. Neskôr, presne podľa obdobia, v ktorom sa to dá využiť, máme zelenú prílohu so slovami modrú a žltú. Po rozstrihaní odporúčam uložiť prílohu do obálok podľa farieb. Systematická práca s nápovednými obrázkami tvorí vlastne podstatu šlabikára spolu so sluchovou prípravou, teda s čítaním bez písmen. Pri pohľade na túto stranu si mnohý učiteľ, ale aj rodič povie,
Ach Bože, to je ale ťažký šlabikár. Veď oni od nich v prípravnom období chcú, aby už poznali dokonca š, b, r a tak ďalej. Dokonca f a g. Nie je to tak. Je síce pravda, že do konca prípravného obdobia sa deti tieto písmená naučia poznávať vlastnými silami, bez pričňania učiteľa. Ale tieto úlohy sú predovšetkým diagnostické, aby učiteľ videl, ako dieťa pokračuje. Obyčajne sú uvedené slovami pozrite sa, čo už viem. V tomto prípade dieťa farby označuje guľvočky s písmenami, ktoré už pozná, ktoré by vedelo prečítať. A učiteľ vie posúdiť podľa podobných úloh, ktoré robilo dieťa predtým. Či mu písmenka pribúdajú, alebo zostáva to stále na rovnakej úrovni. Teda vie posúdiť, ako dieťa postupuje. Pre dieťa je dôležité, aby poznalo niekoľko písmen a spätne na nich pochopilo princíp čítania. Počas celého prípravného obdobia sa dieťa zoznamuje len s jedným typom písmen, a to sú veľké písmena. Na to, aby pochopilo princíp čítania, žiadne iné nepotrebuje. V tejto konkrétnej úlohe deti nielen sluchom rozlišujú, čo počujú na začiatku slova, ale pokúšajú sa príslušné písmeno aj napísať. Asi sa pýtate, kedy sa naučilo písať veľké tlačené písmena. Netreba sa ich učiť. Vie to napodobňovaním. Čítanie bez písmen je jednou z najdôležitejších úloh prípravného obdobia. A nesmieme na to zabúdať. Dokonca odporúčame začať s ním o niečo skôr, ako uvádza metodika. Tá metóda v šlabikári by sa dala charakterizovať ako syntetická slabiková metóda. Asi v tejto súvislosti treba spomenúť, či treba s deťmi zvlášť cvičiť, vedieť hovoriť slová po slabikách. Je to veľmi prirodzená činnosť, ktorú dieťa zvláda bez špeciálneho cvičenia. V podstate odmala počúva, ako sa mu prihovára matka, ktorá v tej reči pre to malé dieťa sama delí slova istým spôsobom na slabiky. Takže toto treba iba precvičiť a neskôr sa to využíva pri samotnom čítaní. Táto konkrétna úloha je tak trochu prelomová. V nej využíva dieťa to, čo sa doteraz naučilo. Teda musí vedieť, čo počuje na začiatku slova, musí vedieť povedať slovo po slabikách a vlastne doplnením písmena, alebo teda podľa hlásky, ktorú počuje na začiatku slova, mu vznikne prvá slabika. Túto vyznačenú úlohu volá Motýliková. Do tohto okamihu deti to, čo vedeli prečítať, za čítanie nepovažovali. Vedeli prečítať rôzne slabiky. Má, mu, ro, du a tak ďalej, ale nič to v nich nevzbudzovali, nepovažovali to za čítanie. A práve táto Motýliková úloha je prelomová. Úlohou detí je zafarbiť každé krídelko motýlika, kde sa im podarí prečítať slabiku. Nič viac a nič menej som im k tomu nikdy nepovedala. Deti začali farbiť a odrazu sa z triedy ozvalo: Pani učiteľka, ale veď tu je napísané koza. A ďalšie dieťa hlásilo iné slovo. Neskôr som nechcela, aby im jedno dieťa vypálilo rybník, tak som deťom povedala, že ak na niečo pri tejto úlohe prídu, aby mi to prišli pošepkať. A tak mi chodili deti hlásiť, že je tam napísané to a ono a boli vo vytržení. Oni si totiž poprvýkrát uvedomili, že
to, čo prečítali, má nejaký význam. Pri prečítaní slova koza pred nimi naozaj stála akoby živá koza a tak ďalej. Vtedy som sa spýtala, a to vás kto naučil? Odpoveď bola veľmi zaujímavá. V minulosti by dieťa povedalo, mama, pani učiteľka, otec, babka, detko, teda fyzický človek, ktorý pri nich sedí, keď sa učia čítať. V tomto prípade bola odpoveď jednoznačná. To my sami. Ja sám. Oni majú oprávnený pocit, že sa to naučili sami. Ak dospejete do tohto bodu, máte vyhrané. A deti tiež pochopili princíp čítania a zvyšok je už naozaj hračka. Od okamihu, ako sa deťom podarilo identifikovať prvé slovo, môžeme hovoriť o čítaní s porozumením, pretože ja mám ten názor, že už pri prečítaní slova ide o čítanie s porozumením. Ak sa dieťaťu pri prečítaní slova vybaví konkrétna vec, je to čítanie s porozumením. A preto, keď deti v tejto úlohe identifikujú v čerešničkách konkrétne slová, môžeme hovoriť už v týchto začiatkoch o čítaní s porozumením. Táto dvojstrana tvorí záver prípravného obdobia a urobí nám obraz o tom, s čím konkrétne dieťa odchádza do šlabikárového obdobia. Malo by vedieť vyhľadať potrebné písmeno v nápovedných obrázkoch, vedieť sluchovo určiť prvú hlásku slova, malo by vedieť sluchovo spojiť dve hlásky do slabiky. Ak sa nenaučí v prípravnom období nič viac, toto plne postačuje. Zdá sa, že v šlabikárovom období začíname akoby od začiatku, nie je to celkom pravda. Vedomosti alebo to, čo dieťa získalo v tom prípravnom období, naďalej využívame aj v šlabikárovom. Čo však by som chcela zdôrazniť v súvislosti so šlabikárovým obdobím a čo mnohých učiteľov aj zaskočí, je písanie. Nie je zosúladené s čítaním. Keď si porovnáme oba procesy, čítanie a písanie, môžeme povedať, že čítanie je taký dynamický, rýchly proces. V okamihu, ako dieťa pochopí princíp čítania, takto čítanie beží. Písanie je úplne opačný proces. Je to pomalá, zdĺhavá, načas náročná činnosť. A tak sa stáva, že písanie sa stáva brzdou čítania. Doteraz bolo nemysliteľné, že iné čítať a iné písať. V tomto prípade je to však skutočnosť a umožnilo to rýchlejší, pohotovejší postup v čítaní a pohodu pri písaní. Dôvodom, prečo ideme akoby od začiatku znova od A, je to, že doteraz sa deti stretali iba s veľkými tlačenými písmenami a až teraz im k tomu pribudnú malé, dlhé a to je dôvod, prečo začíname akoby od začiatku. Ale v istých typoch úloh sa znova nachádza to, čo dieťa čo sa naučilo v prípravnom období. V tomto konkrétnom prípade je to tá úloha s tlačenými, teda so slovami, ktoré sú realizované veľkými tlačenými písmenami. Keď si pozriete nápovedné obrázky, vidíte, že práve preberané písmeno je podfarbené, ostatné sú čierno-biele. Určite neušlo vašej pozornosti, že niektoré písmena nemajú nápovedný obrázok. Napríklad tvrdé I. Je to preto, že nemáme žiadne vhodné slovo, ktoré by sa začínalo na tvrdé I a zároveň by sa to dalo nakresliť. Preto je tvrdé I umiestnené vedľa mäkkého
a deti sa potom podľa toho riadia. Takisto nemáme nápovedný obrázok pri dz, pretože nemáme žiadne vhodné slovo, ktoré by sa zároveň dalo vyjadriť obrázkom. Mnohé úlohy sú uvedené slovami skús. Skús prečítať, skús vyznačiť a tak ďalej. To slovo skús by malo byť vodítkom, že tam sa dieťa o niečo pokúša. Že je to niečo, čo nie je povinné. Čo nemusí zvládnuť dieťa v celku a nemusí to zvládnuť každé dieťa. V ďalšej úlohe vidíte, že sme tam použili slovo šrafovanie. V šlabikároch, v pracovných zošitoch, kdekade dieťa veľmi veľa vyfarbuje. V úlohách je to veľmi časté. Niektorým deťom sa to však veľmi skoro príje a odmietajú tieto úlohy. A preto je dobre v začiatku naučiť deti trošku iný spôsob, ako niečo vyznačiť ináč ako vyfarbovaním. A na to je veľmi vhodné naučiť deti vyšrafovať. To je rýchle a nikoho to nenudí. Ak dieťa chápe princíp čítania, môže ísť na čítanie s použitím logických postupov. Žiaľ, mnoho metód je takých, kde sa uplatňuje drill. V tomto prípade sa ten drill nemusí uplatňovať. Mnohokrát úspech dieťaťa v čítaní závisel od množstva čítania doma. Doslova sa učili tie texty opakovaným čítaním až na spamäť. Všetci si dobre pamätáme, alebo to vieme možno z praxe, ako sa do šlabikárov vpisuje čítať 10-krát. To domáce čítanie by sme mali začať praktizovať až od obdobia, keď dieťa už vie prečítať všetko, aby sa začalo zdokonaľovať. Dovtedy by to mala byť taká naša práca v škole. Zastávam názor, že škoda dňa, kedy sa dieťa v škole nezasmeje a že cez humor naučíme omnoho viac ako tým drillom. K tomuto nám slúžia mnohé hry, ktoré sa podarilo dostať priamo do šlabikára. Prvou z nich je detektív. Keď si všimnete túto konkrétnu hru, vidíte, že pozostáva v prvej časti zo slabík a v druhej už z rôznych slov písaných veľkými tlačenými písmenami. Podstata hry spočíva v tom, že učiteľ vyvoláva rôzne slová z tejto hry. Princíp spočíva v tom, že učiteľ povie niečo, čo sa v tej hre nachádza. Napríklad sova. Dieťa toto slovo hľadá, ak ho nájde, tak hlási, pod akým číslom je. Napríklad modrá trojka. Ale ako si zabezpečiť, že sa tejto hry zúčastnia všetky deti, tak trošku rovnocenne. No, začínam vždycky tým, čo je najťažšie. Teda najťažšími slovami. Vôbec nezačínam slabikami. Pretože deti v triede sú na rôznej čitateľskej úrovni a mnohé vedia čítať o mnoho zložitejšie slova ako iné. A ja ich potrebujem rovnocenne zamestnať. Teda ja začínam najťažšími slovami. Teda dieťa, ktoré slovo nájde, stáva sa v tom priebehu hry už iba pozorovateľom. A potom mi zostanú deti, ktoré zvládajú hru na úrovni slabík. A vtedy sa mi stane, že všetky deti v triede našli niečo. Všetky sú spokojné a ja môžem všetkých pochváliť. Musím povedať, že oni to zručnosťami a vedomosťami alebo to zbehlosťou v čítaní neskôr svojich spolužiakov veľmi rýchle dobiehajú. Nosnou didaktickou hrou
nielen šlabikári, ale aj mimo šlabikára sa stali šašovinky. Čo sú to šašovinky? Šašovinky pozostávajú zo súboru rôzne náročných slov, ktoré dieťa vkladá do učiteľom navrhnutej vety. Keď má dieťa čítať, mnohé z nich nemá trpezlivosť, odmieta, vyjednáva. Je to náročné. Ale šašovinky, tie budú čítať všetky deti, pretože majú snáď poprvýkrát v živote, zažívajú niečo, čomu sa dá povedať pôžitok ščítania. A tento fenomén je v čítaní, prváckom čítaní, nesmierne dôležitý. A preto by som vám chcela túto hru trošku priblížiť. Hru šašovinky môžeme nájsť nielen v šlabikári, ale aj na stránke vydavateľstva a je možné si ju stiahnuť. Je to niekoľko súborov slov, s ktorými sa deti spolu s učiteľom hrajú. Odporúčam využiť na začiatku práve tú prvú možnosť, teda hrať sa ju na samostatne napísaných slovách. Tie prvé súbory pozostávajú z veľkých tlačených písmen, čo je v tomto prípade, ale v tomto okamihu pre deti priateľnejšie ako súbor malých písmen. Učiteľ navrhne uvádzaciu vetu, napríklad v školskej taške mám, alebo zajtra pôjdem do obchodu a kúpim si. Tie uvádzacie vety sú rôzne a tiež si ich nájdete na stránke vydavateľstva. Uvediem aspoň jeden príklad. Dieťa má v rukách slovo rybu. Po vložení do vety veta znie: v školskej taške mám rybu. Alebo v školskej taške mám kozu. Je z toho veľa zábavy. Sú tu i také slová, nad ktorými sa možno pozastavíte, ako pivo, víno, dokonca cigarety. Má to však svoj význam. Po skončení hry môžeme vyzvať deti, aby povedali, čo by si v žiadnom prípade do tej školskej tašky nedali. A máme námed na rozprávanie a na výchovné využitie. Šašovinky v šlabikári hráme trošku ináč. Učiteľ vyzve deti, aby si slova zo šašoviník vkladali znova do nejakej vety. Tuto konkrétne je to v školskej taške mám. A dieťa si samo pre seba hovorí a číta. V školskej taške mám sovu, v školskej taške mám mapu. A tak ďalej a tak ďalej. Jeho úlohou je označiť značkou to, čo bolo najviac smiešné, na čom sa najviac zabávalo. A učiteľ pozoruje reakcie detí, ktoré sú pre ňo signálom, či tomu, čo čítajú, rozumejú. Pretože sa deti začnú smiať sami na sebe. A mala som chlapca, ktorý sa išiel od smiechu zájsť a hovorím: Peťko, na čom sa smeješ? No keď si predstavím, že v školskej taške mám perinu, pani učiteľka, veď to je strašne smiešné. Aj v šašovinkách sa veľmi prísne uplatňuje diferencovaný prístup. Keď si všimnete prvé riadky, sú tam veľmi jednoduché slová, postupne náročnosť stúpa. To znamená, že dieťa, ktoré nie je ešte také zbehlé v čítaní, prejde polovicu tejto úlohy. Niektoré deti prejdú úplne celou touto úlohou, lebo ku koncu sú slova dosť náročné. Žirafu, pijavicu. Tam by mal vedieť každý učiteľ, aj každý rodič, že to sú úlohy postavené diferencovane. Musím však povedať, že deti veľmi rýchlo sa dobiehajú a najmä v týchto hrách majú snahu prečítať všetko, pretože sa na tom zabávajú.
A tu si dieťa aktívne pomáha práve nápovednými obrázkami, pretože príde po slovo žirafu, aha, ale toto písmenko predsa nepoznám. Tak si ho vyhľada a slovo v pohode prečíta. Odčlenením písania od čítania vznikol istý problém. Nedá sa použiť písané písmo na tej strane, kde sa preberá jeho tlačená podoba. A preto je to vyriešené dvojstranami, ktoré sa objavia vždy, keď predpokladáme, že deti už tieto konkrétne písmená vedia písať. Ovšem prinieslo to zas tú možnosť, že sa s písaným písmom dá pracovať zmysluplnejšie, že je možné realizovať ním rôzne úlohy a krátke texty. Toto je diagnostická dvojstrana. Je to v období, keď končíme s nácvikom čítania slov, ktoré pozostávajú z otvorených slabík. Je to rozdelené vždy na časť povinnú, v úvodzovkách povinnú a nepovinnú. Tá povinná pozostáva zo slov, ktoré sú napísané z tých písmen, ktoré skutočne boli prebrané. Tá druhá časť je realizovaná z veľkých tlačených písmen a hovorí nám vždycky o tom, čo vie dieťa naviac. V druhej časti dvojstrany ide o zistenie stavu porozumenia na tej základnej úrovni, kedy dieťa hľadá k obrázku vhodné slovo, či už v tej povinnej časti, alebo v tej nepovinnej časti. Ďalšou hrou, s ktorou sa stretnete v šlabikári, je tajná matematika. Nebudem teraz vysvetľovať, ako sa hru hráme. Návod si nájdete v metodike, ale chcem vás upozorniť na možnosť, akým rôznym spôsobom sa dá tento súbor slov využiť. A nie len tento, ale aj všetky ostatné, či už k šašovinkám, k detektívovi. V prvom rade sa zahráme tú tajnú matematiku, kedy výsledkom nejakého príkladu je slovo. Všetky tieto súbory slov, či už je to k tajnej matematike, k šašovinkám, k detektívovi, sa dajú využiť rôznym iným spôsobom. Počasie sa k nim môžeme znova vrátiť a deti hľadajú v nich napríklad zvieratá, všetko, čo má 4 nohy, podľa toho, čo ten súbor poskytuje. V poslednej úlohe majú deti obrázky, ku ktorým majú napísať slová. Tie slová, keď si ich pozriete, sú veľmi dlhé. Odporúčam naučiť deti diktovať si po slabikách. Vtedy neprichádza k vynechávaniu písmen. Je to dobre vedieť a viesť deti od samého začiatku, aby si nediktovali po písmenách, po hláskach. Práve vtedy prichádza k vynechávaniu písmen. Skúsenosti učiteľov hovoria, že majú vždy skôr byť tendenciu o niečo dopredu, ako určuje časovo-tematický plán. V tomto prípade však sa treba držať svojich detí, teda tých detí, čo mám v triede, pretože to je smerodajné pre učiteľa, ale ak tá trieda má možnosti ako celok ísť v tom čítaní viac dopredu, urobte to. Nestojte na jednom mieste, aby ste boli presne podľa plánu. A takisto naopak. Pretože istá časová rezerva tam je a netreba sa obávať, že by ste niečo nestihli. V druhej časti šlabikára sa zvyšuje náročnosť slov, zložitosť slabík a aj dĺžka textov. Pri dĺžke textov by som chcela upriamiť vašu pozornosť
na grafické členenie textov. Ak je text naozaj dlhý, je vhodné nájsť si iné spôsoby čítania. Je vám jasné, že to neprečítate za jednu vyučovaciu hodinu a preto treba s týmito textami pracovať trošku ináč. Napríklad prerušíme čítanie v tej najzaujímavejšej časti a vyzveme deti, aby vymýšľali, ako príbeh môže pokračovať, aby ho domysleli. Na ďalšej hodine sa vrátime k článku a dočítame ho a porovnáme s tým, čo vymysleli deti. Jednou z takých pre deti neobľúbených činností je štafetové čítanie a sledovanie textu. Mnohé námety na netradičný spôsob práce s textom nájdete v metodickej príručke. Vo vyznačenej úlohe dávajú deti vety do správneho tvaru. Vašu pozornosť však chcem upriamiť na veľké tlačené písmená. Tie používajú deti v celom šlabikári. Od prípravného obdobia. Okrem iného má to aj veľký praktický význam, pretože veľké tlačené písmená sú tvarovo najjednoduchšie a deťom sa najľahšie učia. Dokonca je možné zohľadniť poruchu jemnej motoriky a u detí, u ktorých bola zistená, odporúčiť písanie veľkými tlačenými písmenami. Tým, že sa písané písmo sústredilo na dvojstrany, prinieslo to rôzne výhody. Okrem toho, že deti pracujú na rôznych úlohách, umožnilo to zaradiť krátke súvislé celky, ktoré môžu deti čítať podobne ako tlačené texty. Čítanie s porozumením podporujú rôzne úlohy, kde deti využívajú svoje logické myslenie alebo aj intuíciu. V nasledujúcej úlohe vidíte súbor pomerne náročný, teda čitateľsky náročných slov a asi si poviete, že dieťa v tomto veku predsa nemusí vedieť, čo to je cymbal, čo to je harfa a tak ďalej. Táto úloha funguje na úplne inom princípe a deti ju dokážu vyriešiť úplne samostatne s pomocou matematických príkladov. Dozvedia sa, že správna odpoveď je pri správnom výsledku. V tomto prípade nám ide predovšetkým o to, aby tieto náročné slova deti dokázali prečítať a dokázali sami zistiť, ktorá odpoveď je správna a ktorá nie je správna. Funguje tu tzv. Samokontrola. Tieto šašovinky, ktoré práve teraz vidíte, sú príkladom toho, ako zatraktívniť vyučovanie. Ak by sme takýto súbor slov dali deťom iba prečítať, tak mnohé to urobia s veľkou nechuťou, alebo to neurobia vôbec. Ak si však tieto slova vložia do vety, na 10 mám, tak aj tí najzaritejší odporcovia čítania, ktorí sa v triede vždycky nájdu, si tieto slova v vete povedia, zabávajú sa, ale predovšetkým učia sa čítať. Písmeno Z patrí určite medzi písmená, ktoré autori šlabikárov nemajú veľmi radi. Pamätáme si, že text na Z bol pravdepodobne z riekanky dziny, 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 mám prasiatko z hliny. V tomto prípade sme ako autorky načreli trošku inde aj do nárečí a deti sa tu zoznamujú tak trošku mimochodom aj s nárečovými slovami. Pri písmene E, alebo lepšie povedané A s 2 bodkami, pretože dnes už takéto krásne i rečité sa u nás nevyslovuje,
treba vedieť jedno, že ani vám sa to nepodarí naučiť dnešné deti vyslovovať toto písmeno tak, ako sa vyslovovalo v minulosti. Jednoducho deťom povieme, že ho vyslovujeme ako E. Mnohé slová s písmenom X sú pre deti neznáme, pretože ich nemajú v aktívnej slovnej zásobe. Pretože týchto slov nie je veľmi veľa, v rôznych úlohách sme ich použili. V tomto prípade im ich primerane vysvetlíme. Nejde o to, aby tieto slova a ich význam dokonale poznali, ide nám o to, aby ich vedeli prečítať, pretože v budúcnosti sa s nimi stretnú mnohokrát. Podrobnejší návod, ako pracovať s takýmito súbormi slov, nájdete aj v metodickej príručke. Keď sa pozrieme na čítanku, vidíme, že je pomerne objemná. Skladá sa však z dvoch častí. Z tej, ktorú majú prečítať deti ešte v škole, a potom z čítania na prázdniny. S čítaním v čítanke začíname niekedy začiatkom mája, ale v mnohých triedách oveľa skôr, pretože sa im v čítaní natoľko darilo, že so šlabikárom skončili o mnoho skôr. Platí tu však jedna zásada. Ak máme triedu, kde nám ten výcvik čítania trvá o niečo dlhšie, nie je záväzné prečítať celú čítanku. Texty v nej si vyberáme. Pri pohľade do čítanky vidíte, že už deti nesprevádzajú nápovedné obrázky. Poprvé, už ich pravdepodobne nebudú potrebovať, pokiaľ však áno, pomôže im vložený list s nápovednými obrázkami. Podobne ako šlabikár, aj čítanka má pracovný charakter. Deti tu riešia rôzne úlohy. V mnohých textoch je zámerne sú uvádzané úlohy na prácu s ilustráciami, ktoré podporujú samotné porozumenie, pochopenie obsahu čítaného. Sled obrázkov často tvorí osnovu, podľa ktorej môžu deti príbeh prerozprávať. Čítanka svojim zameraním obsahuje rôznorodé texty. Jedným z nich je napríklad táto ľudová hra, ktorú sa deti môžu naučiť hrať. Využívame pritom aj dramatizáciu. Chcela by som upriamiť pozornosť na improvizovanú dramatizáciu, ktorú môžeme využívať pri všetkých textoch. Jestvuje dramatizácia, kedy učiteľ rozdelí úlohy, ale chcela by som povedať zo pár slov o improvizovanej dramatizácii. Čo to vlastne tá improvizovaná dramatizácia je? Po prečítaní textu postavy, ktoré v príbehu vystupujú, zahrajú akoby divadielko bez úvodných vied, podľa toho, ako si pamätajú. Veľmi to podporuje samotné čítanie s porozumením. Je to rýchle a nenáročné. Bežnou praxou v vyučovaní čítania je postup, keď učiteľ vzorovo prečíta text, alebo ho prečítajú tí najlepší čitári z triedy. V tomto období je vhodné, aby sme používali aj opačný proces. A síce najmä takéto kratšie texty, ako práve teraz vidíte na ukážke, necháme deti čítať samé pre seba. Bez toho, aby predtým počuli vzorové čítanie učiteľovo. Prečo? No, ide nám o to, ako dieťa vníma obsah z vlastného čítania a nie z počutého čítania. Má to svoj veľký význam. Dokonca je vhodné nechať im možnosť jedným slovom vyjadriť
obsah toho textu. Text môže byť vážny, veselý, smutný, poučný. Tieto možnosti napíšeme aj na tabuľu. Po prečítaní textu si dieťa jednu z tých možností vyberie a môže to napísať veľkými tlačenými písmenami k prečítanému textu. Je to prvá spätná väzba, ktorá nám hovorí, ako dieťa pochopilo a vnímalo obsah textu, ktorý samo prečítalo a nie sprostredkovanie. Úlohy pri textoch sú koncipované tak, aby podporovali rozvoj logického myslenia a čítanie s porozumením. Tomu napomáhajú aj známe šašovinky, ktoré deti poznajú ešte zo šlabikára. Chcela by som upozorniť na jeden typ prózy, ktorá sa tiež nachádza v čítanke, a to sú vtipy. Tie sú mimoriadne vhodné na samostatné čítanie. Deti sa na nich vedia veľmi pekne zabávať, nie sú dlhé, takže sú vhodné pre každého čitateľa. V textoch, v čítankách si môžeme naďalej všímať náročnejšie slova, ktoré sú písané takto farebne po slabikách. Sú už iba tie slová, o ktorých predpokladáme, že s nimi ešte deti pri čítaní budú mať isté problémy, teda je to ako pomôcka. Ak však máme v triede dieťa, ktoré potrebuje čítať po slabikách ďalšie slova, pokojne mu ich môžeme rozdeliť s vyslými čiarami, ceruzkou, alebo o to požiadať rodičov. Pokiaľ deti v tomto období ešte nevedia čítať plynule, najlepším spôsobom je čítať po slabikách. O tom, čo je pre dieťa najlepšie, aký spôsob čítania, o tom sa dočítate, alebo ste sa už aj dočítali v metodike. Posledné strany čítanky sú určené na čítanie cez prázdniny. Nie preto, aby deti nezabudli čítať, ale aby sa aspoň občas k čítaniu trošku vrátili. Zo skúsenosti však viem, že na mnohých školách stihnú deti do konca školského roku prečítať ešte aj túto časť. Na súbore písaniek vás určite na prvý pohľad upúta formát. Je to A4, teda písanka v prvom ročníku neobvyklá. Vysvetlím. Zdalo by sa, že je to pre dieťa nevýhodný formát. Keď sa však pozrieme dovnútra písanky, zistíme, že dieťa v podstate v tej hornej časti nikdy nepíše. Sú tam nejaké úlohy na pozorovanie a keď v tej ďalšej časti položíme bežnú písanku prvácku, pochopíme, že ten formát je vhodný. Vďaka tomu však má dieťa okolo strán znova istú nápovedu. Úplne ináč je koncipované prípravné obdobie. U nás historicky sa vždycky začínalo veľkými prípravnými cvikmi na celú stranu. Tu takéto prípravné cviky nie sú. Pri tvorbe sme si plne uvedomovali, že deti potrebujú cvičiť predovšetkým jemnú motoriku. Motoriku prstov a zápestia. Tú hrubú motoriku celej ruky majú hotovú a vyspelú. Preto sme sa v tejto písanke zamerali predovšetkým na uvoľňovacie cviky a na cvičenie jemnej motoriky na menších tvaroch. Prípravným cvikom je venovaných prvých 13 strán prvého zošita a potom sa pokračuje prvým písmenom A, M a tak ďalej. Teda nie je prvá písanka určená len na prípravné cviky. Už pri rozprávaní o šlabikári som sa zmienila
o posune písania voči čítaniu. Na priloženom časovo-tematickom pláne si môžete pozrieť, ako to v praxi vyzerá. Písanie zaostáva za čítaním až do februára. Potom vďaka tomu, že sa preberajú písmená, ktoré už ich písanie deti poznajú, ale majú pridané iba mäkčenie š, č, ž, sa to zrovnáva a skončíme úplne rovnakými písmenami v šlabikári, teda pri čítaní i pri písaní. Mnohí učitelia z praxe vedia, aké problémy pri písaní mali ľaváci. Bolo to predovšetkým kvôli predpísanému spôsobu držania pera ľavákov. V našej písanke máte 2 obrázky, ktoré znázorňujú ten najoptimálnejší spôsob písania pravákov i ľavákov. Keď si to porovnáte, vidíte, že obe deti, pravák i ľavák, majú papier položený rovnakým spôsobom. Zmena je len v polohe ruky vzhľadom na linku. Pravák ju má pod linkou, ľavák nad linkou. Tomu umožní písať bez toho, aby sa hrbil, nakláňal a nevidel. Jeho telo je v tomto prípade rovné a píše rovnocenne s pravákom. Okrem toho, že sa v týchto písankách deti učia písať, písanka nahrádza aj pracovný zošit. V týchto písankách je zaužívaný aj trochu neobvyklý spôsob písania, kedy majú deti niektoré spoje alebo rôzne spoje napísané v jednom riadku. Napríklad za, zo, zi, ze, oz, vz, zi. Vtedy dieťa píše v druhom riadku presne pod. To znamená, že si precvičí veľa spojov bez toho zaťažovania, kedy deti museli každý spoj písať v osobitnom riadku celý riadok. O čítanie s porozumením nám ide aj v prípade písaniek. Poznáme to. Ak dieťa niečo prepisuje, odpisuje, častokrát to robí tak, že odpisuje písmenko po písmenku a nakoniec nevie vôbec, čo napísalo. A preto sú tu úlohy takéhoto typu. Dieťa má jednoduchou kresbou vyjadriť obsah vied, alebo vety, ktorú práve napísalo. V systéme písania bolo doteraz zaužívané, že v písankách nebolo obsiahnuté čítankové obdobie. V tomto prípade však máme písanku, ktorá zastrešuje čítankové obdobie. Taká novinka v tejto písanke sú tabuľky spojov. Každý učiteľ vie a vybavuje si, koľko problémov majú niekedy deti, keď rozmýšľajú, ako pripojiť i k malému v, ako k veľkému v. Spoje písmen v, o v a tak ďalej. A preto sme do tejto písanky zaradili niečo, čo môžeme nazvať ako tabuľku spojov. Je to podobné ako pri nápovedných obrázkoch. Ak si dieťa niečo vlastnými silami vyhľada niekoľkokrát, tak si to nakoniec zapamätá. Pretože sa učiteľom písanka s pomocnou liniatúrou osvedčila, vyslovili požiadavku mať k dispozícii ďalšiu voľnú písanku s takouto liniatúrou, aby do nej mohli písať v prípade potreby. Táto písanka je koncipovaná tak, že táto liniatúra je prispôsobená veľkým tlačeným písmenám. Keď písanku otočíme, máme tu liniatúru pre písané písmo. Táto písanka je použiteľná počas celého školského roku podľa potreby.
O metodike písania by sa dalo hovoriť veľmi, veľmi dlho. Všetko potrebné, rôzne finty a pintičky nájdete v metodickej príručke.